Vladimír Eghard je poslanec mestského zastupiteľstva a kedysi ho športoví zanietenci mohli vnímať aj ako nádejného mladého atleta. Prečo sa rozhodol robiť službu verejnosti a čo chce Trnave dať, dozviete sa v nasledujúcich minútach. Sledujte reláciu Mám Trnavu rád. Vítajte. Vítajte u nás, pán Eghard. Ďakujem za pozvanie. Vás v posledných dňoch, týždňoch alebo mesiacoch môžu Trnavčania vnímať aj ako poslanca mestského zastupiteľstva. Poďme najskôr k tejto vašej aktivite. Prečo ste sa rozhodli ísť do toho, prečo ste chceli robiť službu verejnosti týmto spôsobom? Tak pred voľbami v lete ma oslovili chalani z Lepšej Trnavy, že by som mal záujem kandidovať za mestskú časť Sever. Potrebujú doplniť kandidátku a začala sa mi táto myšlienka veľmi páčiť, že by som mohol prispieť aj svojimi činmi, svojou maličkosťou k tomu, aby Trnava sa posunula niekde ďalej. V prípade, že by sme získali v mestskom zastupiteľstve väčšinu, by to pre nás znamenalo veľký úspech a mohli by sme posunúť celé mesto krok ďalej k lepším budúcim aj trajškom. Ako ľudia reagovali na vaše odhodlanie kandidovať? Stretli ste sa s podporou alebo boli možno aj nejaké závislivé ohlasy, boli aj možno nejaké nedôverčivé ohlasy alebo v globále to prijali pozitívne? Nejak som to ani neregistroval. Skrátka, ono to prišlo jak z neba. Rýchlo som sa aj rozhodol. Bolo to také, že rodina povedala, OK, však choď do toho, ale nejakú reakciu okolia som ja nevnímal, neregistroval som to. Vráťme sa ešte do dôb, keď ste boli dieťa. Vy ste teraz spomenuli, že kandidovali ste, alebo teda zastupujete Trnavu Sever. Kde ste ale vyrastali? Bolo to na rovnakých miestach? Nebolo to na rovnakých miestach. Vyrastali sme na Družbe, kde som bol asi do 14. roku, kde som navštevoval školu na základnú školu na Spartakovskej ulici. A pred koncom základnej školy rodičia sa rozhodli presťahovať na Kopánku a odvtedy sme už vlastne Kopančaria, alebo teda na severe v Trnave. Ako vyzeralo to vaše detstvo? Kde ste zvykli tráviť čas? Ako ste sa zvykli zabávať? Bolo to možno z vášho pohľadu iné, ako dnes trávia voľný čas a voľné chvíle dnešné deti? Určite to bolo iné. Po škole sme hodili tašky do kúta, keď nás mama nenaháňala k úlohám. Utekali sme von za kamarátmi na školský dvor alebo niekde pod okna, kde sme mali ihriska a tam sme sa bavili. Až kým nás nezavolala mama domov, sme boli vonku. Keď si tak zaspomínate na či už na Družbu alebo na Kopánku z toho obdobia, keď ste boli dieťa, čo sa najviac zmenilo z vášho pohľadu a možno nielen na týchto častiach, ale aj na Trnave? Je to mesto iné? Posunulo sa za tých niekoľko rokov? Je iné, úplne iné. V tých časoch bola Trnava taká pochmúrna, ale nejak sme to ani neregistrovali. Mali sme svoj svet a okolie nás nejak nevyrušovalo, ale čo si utržkovite pamätám, tak to boli tie prelom 80-tych, 90-tych rokov a Trnava vtedy ešte len sa kvázi rozvíjala pod ten postkomunistický režim. A iná atmosféra, iné iná mesto. Iná atmosféra, iné mesto. Teraz sa to nedá ani porovnať. Keby som sa vrátil v čase a s dnešným dňom, tak to je úplne iné mesto. Ako ste mali predstavu vtedy o svojej budúcnosti? Čo ste chceli byť ako dieťa? Po základnej škole som sa rozhodol pre štúdium na strednej škole v Strojarine. Odbor elektrotechnika. A automaticky s technikou jedna ruka bola s informatikou, kde začínali v tom čase sa rozvíjať počítače. Tak technika, informatika, ďalší automatický krok viedol na vysokú školu materiotechnologickú fakultu v Trnave, kde som navštevoval odbor aplikovaná informatika. Našli ste v tomto doma podporu a mali ste niekoho, kto vás v tom najviac motivoval a najviac ťahal, alebo možno mali rodičia inú predstavu o vašej budúcnosti? Rodina ma podporovala v štúdiu, akože, nakoľko som bol jediný syn, ktorý študoval na vysokej škole.
Podporovali ma vo všetkom. Už tu bola len podpora v tom, ako rodina môže podporiť syna, že vytvorili prostredie, zázemie, prostriedky, alebo ako študent veľa peňazí na štúdium človek nemá. Tak toto mi pomohlo a aj to, že som si vybral odbor, ktorý bol v mojom meste, kde som žil, tak nemusel som cestovať ďaleko. Trnava je v tomto unikátna, máme tu tri vysoké školy, takže bolo z čoho vyberať. Ja som sa nepýtala na to náhodou, pýtala som sa na to preto, lebo ste mali tak trošku našliapnuté aj na športovú kariéru. Minimálne ste sa venovali v tom mladšom veku atletike alebo nejakému aj inému športu. Tak skúste prezradiť trošku, aké boli tie vaše atletické začiatky, ako ste sa k tomu dostali a prečo ste nakoniec povedali, že stačí. Tak otec nás nikdy nenútil k futbalu, nakoľko bol profesionálny futbalista, hrával futbal aj tu v Trnave za Spartak. Atletiku som si vybral tak nejak prirodzene, ktorá mi skrížila cestu na strednej škole, kde som sa dostal do vynikajúceho kolektívu mladých ľudí, ktorí mali chuť rozvíjať svoju športovú stránku. Mali sme tréningovú skupinu, kde sme radi chodili každý deň po škole, keď všetci odchádzali a utekali domov, my sme utekali na tréningy. Začal som s atletikou počas strednej školy, kde som spoznal x ľudí. Šport je veľmi dobrá príležitosť, kde sa dajú naviazať nové kontakty, nové kamarátstva, veľa zážitkov. Môžete zažiť spolu, či už je to na pretekoch, na tréningoch, pri rôznych príležitostiach. No a tak, ako som začal s atletikou na strednej, kde som mal aj nejaké také menšie úspechy, pokračoval som aj na vysokej škole, ale čím som bol starší, tým už to bolo pre mňa ťažšie a ťažšie zostať v takej zdravej konkurencii s mladšími. Tak človek aj tým, že stárne, tak tá výkonnosť nie je už taká, ako by chcel a predstavoval si, tak prichádzali aj nové, my sa to nazvali životné udalosti, ako skončenie školy, nástup do zamestnania, všetky tieto veci, všetky tieto udalosti spôsobili to, že časom človek sa musí venovať už aj niečomu dôležitejšiemu. Poďme k tomu obdobiu ešte športovému. Vy ste nám dali aj niekoľko fotiek, diváci to môžu sledovať počas nášho rozhovoru na obrazovke. Máte tam fotografiu aj s pánom Čordášom. Bol niekto z toho kolektívu alebo z toho okruhu ľudí, s ktorými ste sa v tom čase stretávali? Bol niekto taký váš motivátor, taký, kto vás podporoval, kto vás ťahal, kto vás poháňal? Alebo vznikli tam nejaké špeciálne priateľstvá, na ktoré si dodnes spomínate, ktoré by ste chceli tak vypichnúť? Áno, na pána Čordáša nikdy nezabudnem. Veľká osobnosť v mojom živote. Keďže to bol môj učiteľ telesnej a zároveň aj tréningový. Takže s ním sme si zažili veľa zážitkov počas tréningov aj pretekov. Pán tréner Čordáš je veľká ikona v Trnave. By som chcel pozdraviť týmto. Spolu s ním som mal môjho, dá sa povedať, veľmi dobrého kamaráta Dušana Chinoranského, tiež pozdravujem. Tvorili sme tréningovú dvojicu, a nielen tréningovú, ale aj dvojicu za školskou lavicou, nakoľko sme sedávali spolu od základnej školy až po vysokú školu. Poznal som veľa nových priateľov, s ktorými sme kamarátov, s ktorými sme trénovali a zažívali rôzne športové úspechy, nielen v Trnave, ale v okolí a na celom Slovensku. A s ktorými som získal aj niekoľko, nie až takých veľkých ocenení, ale dá sa to počítať boli ako to nejaký úspechy. Úspech. Pred niekoľkými minútami tu zaznelo, že rozhodli ste sa opustiť tú oblasť športu, lebo teda treba sa v živote niečím živiť, narazili ste na limity. Živíte sa doteraz technickými vecami alebo technickou oblasťou. Viem o vás, že často chodívate kvôli práci aj mimo Slovenska, že ste spojení aj s Nemeckom. Nikdy neprišla do úvahy taká možnosť presťahovať sa do inej krajiny alebo do iného mesta?
Rozmýšľal som nad tým, len keby som nebýval v Trnave, tak by to bolo ľahšie. Čo by vám najviac chýbalo, keby ste museli odísť? Asi rodina, priatelia, zázemie, ktoré tu mám vybudované a celkovo mesto, keďže som lokál patriot, Trnava mi prirastla k srdcu a to je asi ten najdôležitejší faktor. Zvyknú sa vás, keď ste v inom meste alebo teda v zahraničí, pýtať aj na to vaše rodné mesto, na mesto, odkiaľ pochádzate, kde bývate, ako to tu funguje, čo tu vlastne máme? Áno, pýtajú sa a hovorím, že musíte prísť pozrieť do Trnavy a uvidíte, aká je Trnava nádherné mesto, úžasné, s úžasnými ľuďmi a úžasnou históriou. Čo by ste im ukázali, keby prišli? Kam by ste ich zaviedli? Máte tu také niečo svoje vlastné, špecifické, kde si poviete, že tak keď niekto príde, toto určite musí vidieť, lebo týmto sa chcem pochváliť? Určite by som im ukázal historické centrum, pešiu zónu, mestskú väžu, všetky historické budovy, kostoly, samozrejme, a parčíky. Máme veľa nádherných parkov. Momentálne sa jeden buduje alebo dobudoval na Štrkoch park Bela IV. Nový pri Požiarníkoch a ďalšie parky, ktoré sa idú rekonštruovať. Že určite by som ich zobrali do tých parkov. Oddychový zóna, ak je kamenný mlyn, že je tu čo vidieť. My sa vždy našich hostí pýtame, že čo majú na Trnave radi. Čo je to z vášho pohľadu? Ako rozumiem, že človek tu vyrastal, má tu korene, má tu zázemie, ale je niečo také, že tak preto to ostávam v tomto meste, okrem toho, že tu máme nejaké rodinné väzby a nejaké proste priateľstva. Máte tu niečo také špecifické, trnavské, kde si poviete, že toto mám rád, toto mám najradšej, atmosféru, nárečie, ja neviem, mnohí povedia, že toto mesto má svoje vlastné genioloci alebo genius loci. Takže je niečo také aj u vás? Je to taká kombinácia asi všetkého, že Trnava je také malé, veľké mesto, kde človek prejde krížom krážom za pol hodinu, má tu všetko na život, nepotrebuje, dá sa povedať, skoro nič. A kombinácia týchto faktorov spôsobilo, že skrátka som si zamiloval Trnavu a už by som sa asi do druhého mesta ani nechcel vzťahovať. Napriek tomu, ak porovnávate Trnavu s inými mestami, čo máte možnosť robiť a čo určite aj robíte, a okrem toho zastupujete to mesto ako teda zástupca občanov, v čom má navrch v porovnaní s inými mestami, čo asi tuším, že je to malé, kompaktné, všetko na jednom mieste, históriu, kultúru a tak ďalej, ale možno čo sú také tie slabšie stránky, čo treba posunúť dopredu, čo treba potiahnuť, aby sme možno obstali v konkurencii rovnako veľkých miest, nielen slovenských? Náš predvolený program bol tvorený veľmi odborne a netvoril sa na kolene. Tvorili sme ho viacerí, ktorí sme prispievali svojimi podnetmi, svojimi príspevkami. Hlavne sme sa zamerali na to, čo momentálne ľuďom chýba. Ako z môjho pohľadu to bola dobudovanie určitej infraštruktúry, cesty. Ak sa ale pozeráte na Trnavu ako na mesto, ktoré má nejaký potenciál, má ho aj pre mladých ľudí, lebo teda vy sám pracujete mimo Trnavy, napriek tomu, že ju zastupujete, napriek tomu, že tu bývate. Dokáže toto mesto udržať mladých ľudí doma? Dokáže im ponúknuť dostatok priestoru na seba rozvoj, na kariéru, na svoje vlastné aktivity? Alebo treba niečo urobiť, aby nám tí mladí neutekali? Ja to poviem z môjho pohľadu tak, že ja robím v IT oblasti. Čo sa týka IT, tak Trnava ešte má kde rásť, lebo tých firiem tu nie je toľko, takže z tohto pohľadu je tu nejaká ešte rezerva, kde by sa Trnava dala rozrastať, ale tým, že Trnava z historického hľadiska bola skôr priemyselné mesto, tak je to dané aj tým, že ten automobilový priemysel tu prevláda a tá IT oblasť je viacej menej v Bratislave a okolí. Ale z takého športového hľadiska, tu je veľký potenciál, lebo Trnava má strašne veľa športovísk, športových klubov, kde sa môžu rozvíjať, môžu chodiť trénovať. Trnava má veľký potenciál aj pre mladých. Máme tu tri vysoké školy, takže utekať odtiaľ to nemusia, stačí si len nájsť to svoje, ten svoj tú svoju cestu a spôsob, ako cestu, spôsob a dokážu si nájsť aj uplatnené v Trnave.
Poďme na trávenie voľného času, keď práve nepracujete alebo nevenujete sa nejakým povinnostiam. Kde najradšej v Trnave trávite voľný čas a ako? Čo máte rád? Ktoré zákutia? Kam vás to zaveje? A možno aj okolie Trnavy. Ste spomínali, že teda rád vysadnete aj na bicykel? Trnava, veľmi rád chodím do centra, keďže posledné roky Trnava strašne ožila. Už nemôžeme povedať, že Trnava je mŕtve mesto. Takže pešia zóna, centrum, parky, Slavia, okolie, cyklotrasy a chodníky. Veľmi rád sadnem na bicykel a povozím sa po meste, či už je to do Kamenáča na mestskom bicykli, alebo do okolia už na takom cestnom bicykli, kde chodíme s kamarátmi alebo s kolegami z cykloklubu na výjazdy. A čo napríklad kultúra, alebo naozaj v poslednom čase pribudlo množstvo aj kultúrnych podujatí, dokážete si v tom spektre nájsť niečo, čo máte vy sám rád, čo si rád pozriete, nenecháte uísť? Určite, napríklad včera sme boli na Jazziku vo amfiteatri. Bolo to úžasné predstavenie, podobne ako Jazzik býva napríklad Trnavský rýnok, Blšák, Trnavský jarmok, že je trošku väčšia akcia, kde je strašne veľa ľudí a to už niekomu môže aj prekážať, ale dá sa to. A podobné akcie, ak tieto, čo som vymenoval, veľmi rád navštevujem. S našimi hostiami vždy ku koncu relácie bilancujeme. Jedna z tých otázok je, že čo im Trnava dala? Čo dala Trnava vám? Mne dala Trnava asi všetko. Od školy, od vzdelania, od priateľov, rodiny, všetko, čo si môže človek prejať a čo môže od mesta očakávať. Čo naopak vy by ste chceli dať Trnave? Teraz máte na to úplne najpríhodnejšie obdobie, ale možno aj okrem toho, možno aj keby ste nesedeli v mestskom zastupiteľstve, každý nejakou malou čiastkou prispieva k rozvoju toho mesta. Čo je to ten váš vklad? Ako poslanec mestského zastupiteľstva by som chcel prispieť svojou činnosťou, aby sa tu ľudia v Trnave mali lepšie a boli spokojní. A úplne posledná otázka. Máte s Trnavou spojený nejaký nesplnený sen? Ťažko povedať. Jedine asi len také prianie, že aby sa Trnava stala v budúcnosti možno nejaký trendmaker pre celé Slovensko, aby si z Trnavy brali príklad aj ostatné mesta. Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem. Sledovali ste rozhovor s pánom Vladimírom Eckhartom. Ak vás naše rozprávanie zaujalo, zapnite si nás aj na budúce. Dovidenia.